Dobré ráno, priatelia. Ja vás dneska zdravím z tohto môjho kuchynského štúdia, ako ho volám niekedy. Dneska som si pripravila viac vecí, takých poznámok, tak to sa mi nedobre robí vonku. A aj trošku zmeny nezaškodí. Aby ste videli, ako tu ja bývam a pôsobím. Takže mám pripravené nejaké poznámky na papieri a je dôležité trošku pozdieľať pár tipov, ktoré vás môžu podporiť v týchto aktuálnych vysokých energiách, ktoré máme, ktoré aktuálne prichádzajú na Zem, ktoré vplývajú na každého z nás, či chceme, či nechceme. A chcem vám proste niečo pozdieľať, čo vám môže pomôcť teraz. Čo mám aj vlastnú skúsenosť s tým, čo mne pomáha a aj nejaké také upozornenia alebo trošku inšpirácie, ktorá ku mne prišla tento týždeň a veľmi ma dojala, tak to chcem poslať ďalej, podať ďalej. Aktuálne teda je to veľmi svetelné, slnečné, kozmické energie, ktoré nás podporujú. Slnečné, nie len naše slnko, našej galaxii mliečnej, ale aj všetky tie ostatné slnka, ktoré sú za ním, aj z iných vesmírov, univerz. Okrem toho nás podporujú aktuálne veľmi Plejáďania. Možno ste si aj všimli, že sa vytrátili, alebo už vytrácajú tie všetky X-traily, všetky tie iné energie, ktoré nás snažili sa ovplyvňovať a držať stále v tom starom nastavení, v starých energiách. Tak s tým nás veľmi podporujú Plejáďania, to je ich úloha. A je pre nich ľahšie s nami nadväzovať kontakt a priamo nás podporovať. Podporujú nás lemúrske energie, plejádske, teraz energia kristovská, energia milosti, ktorá veľmi silno pôsobí, za čo som veľmi vďačná. A teraz sa k tomu pridáva, už to cítim ja niekoľko dní, už to vnímam, energia venušská sila, láska, ktorou všetci sme a ktorá nás teraz ešte v auguste bude silnejšie podporovať. A preto je dôležité vedieť pár vecí, ako zaobchádzať so sebou, s tým, čo sa s nami deje, čo sa v nás deje. A je to aj súčasťou môjho poslania vás takto sprevádzať, podporovať. A o tom spravím ešte také extra video o tej podpore a mojej ponuke, ako to môžem teraz s vami vás ešte inakšie podporiť, pretože mne sa ukázalo, tých zmien je zase toľko, premena sa deje neustále a čo platilo včera, môže byť dneska úplne inakšie aj v mojom vnútri, ako ma srdce a duša vedie a aktuálne môj tím. Tak ja nasledujem toto vedenie a konzultácie to nebudú, tak ako som si to myslela v tej forme, ale môžem vás podporiť inakšie a o tom spravím druhé video, aby to bolo aj pre vás také jednoduchšie. Aby to bolo trošku také usporiadané, že jedna téma, druhá téma, trošku tak som si to premyslela. Takže srdiečko ma vedie teraz viac a viac k sebe, ale to dúfam, že aj u vás sa deje a že nasledujete toto vedenie, pretože tento rok nám veľmi praje venovať sa sami sebe, podporovať seba, liečiť sa, uzdraviť tie zranenia, ktoré máme z detstva, z tohto starého systému. A otvárať sa tomu novému viac a viac, ktoré to už je, ten nový,
Boží poriadok, už ho máme na zemi. Len keď sme ešte v starých energiách, tak to nedokážeme vždy vidieť a vnímať ten nový kozmický poriadok. Ale je to proces a aj ja sa sama učím naďalej tomu, čo mi život ukazuje, kam ma vedie, čo už nemám robiť, čomu mám dať teraz priestor, pozornosť, čo je teraz aktuálne dôležité. Tak následujem toto vedenie. Niekedy sa mi to nepáči, niekedy by som tiež rada ostala napríklad pri písaní, čo veľmi teší moje srdce, ale už to nie je takým cieľom, napríklad, že idem napísať knižku. Už to robím len tak s radosťou pre seba. Si píšem a uvidíme, kam to povedie. Tá práca so slovami ma veľmi baví. Tak sa aj ja nechám prekvapiť sama sebou. Len treba mať odvahu na to. No a aj o tých 5D, 3D som si pripravila taký náčrt, aby ste to lepšie pochopili, pretože všetci sme v 5D, len niektorí vedome a niektorí ešte nevedome. Tak a mne to veľmi pomohlo, tento náčrt, ktorý sme dostali od mentorky, tak vám ho potom v tom druhom videu ukážem. To veľmi veľa vysvetľuje a dá sa to chápať. Ešte som chcela povedať, že som mala napríklad aj začiatkom júla som mala naordinovanú doslova povinnú internetovú pauzu, ale to sme mali viacerí. Proste sa stiahnuť a len byť. Nič nerobenie. A to je tiež výzva učiť sa nič nerobiť a nechať veci diať sa. Ja som takýchto víziev, akože dávala som si sama a už dlhšiu dobu to poznám, že sa stiahnem napríklad na 3 dní z internetu, mimo sieti alebo celý týždeň. Ale toto bolo naordinované, to bolo proste tohto roku sa veľa vecí podarilo premeniť, uzdraviť v nás, v našom vnútri, tak teraz sme mali trošku pauzu, tak ani preto som nemohla natáčať nič a proste to nemalo byť, tak tiež dôverujem tomuto Božiemu vedeniu. A len som bola, teličko bolo v kľude, len voda, niekedy len tak ležať a dýchať a nič viac. Keď som v byte, alebo teda príroda, to pomáha. Proste, aby sme sa dostali z mysle do tela, aby hlava nemusela stále niečo riešiť. Čo si myslí, že musí, ale nemusí. Ani nevie všetko. Nedokáže. Takže a to je aj súčasť mojej podpory pre druhých ľudí. Tým, že som v kľude, že robím tieto veci úplne inakšie, ako sme doteraz boli učení, zvyknutí, alebo ako 3D realita nás k tomu viedla, tak tým, že som v kľude a že sa starám dobre o seba, že mne je dobre, tak tým je dobre aj tým ľuďom okolo mňa. To len taká faktická poznámka, že to je často trošku inak, ako sme doteraz boli k tomu vedení. Ale ja to robím veľmi rada, som v tomto kľude, a aj keď teda tiež občas sú momenty, keď chcem niečo, to musím zdieľať, alebo to chcem ukázať aj druhým, tak vtedy príde, že nie. To ešte nemá byť, alebo to je len pre mňa. Takže poslúcham
toto Božie vedenie. A to vnútorné. No, takže v týchto vysokých energiách asi majú aj vaše telíčka čo robiť, aby spracovali tieto energie. A vtedy je dobré si fakt dopriať kľud. Niekedy to telo samo ukazuje nás k tomu, niekedy až donúti, keď inakšie nepočúvame. Tým, že je unavené, ukazuje nám rôzne symptómy, rozpráva vlastnou rečou, ktorú my sa teraz znovu učíme. My sme ju zabudli, bolo nám veľa vecí odtrénované, naša prirodzenosť, a znova sa k tomu vraciame, znova sa k tomu učíme, ako zaobchádzať s vlastným telom a načúvať jeho reči, jeho signálom, ako s ním komunikovať. Takže ak cítite únavu v týchto dňoch, tak si dovolte oddychovať. Len tak byť. Aj byť mimo médií. Dovolte si ticho. Ak to tak cítite, to je len také odporúčanie. Len byť so sebou, stiahnuť sa do seba, načúvať sebe a skúsiť pochopiť, čo to telo chce. A únava je aj v poriadku, aj z tých všetkých požiadaviek, ktoré na nás sú kladené zvonka, čo všetko údajne musíme. Aj to nás unavuje. A náš nervový systém má čo? Pracuje na najvyššie obrátky, takže teličko si zaslúži odpočinok, láskavé zaobchádzanie, veľa vody, ja ju pijem pijem filtrovanú vodu a ešte si ju programujem, nabíjam rôznymi kartami energetickými alebo slovami, to mi tiež pomáha, alebo si ju stačí zobrať takto medzi ruky, poďakovať sa vode, alebo si tam vložiť nejaké pekné slovo sám pre seba. Zdravie, láska, vďačnosť, pravda. Takže piť veľa vody, nie iných foriem, a ja nepijem už žiadne tie kupované nápoje. Mňa to k tomu už vôbec nepustí. Ďalším dôležitým typom. A voda, ešte to chcem povedať, že voda je základom života. Je našou základnou potravinou. Základnou živinou a je základom života. Je kolískou života. Sme z nej zložení, myslím, že viac ako 70%. A bez vody to nejde. Takže sa dozvieme ešte veľa vecí, ktoré sme sa učili inakšie. Teraz sa učíme zase novým veciam, novým informáciám. Tým kozmickým, pravdivým, ktoré teraz je možné, aby prišli ku nám, k ľudstvu. Tak sa na to veľmi teším. Potom ešte ďalším typom je taký pohyb. Treba telíčko pohybovať, nie teda len ležať, ale hýbať, ale mňa napríklad vôbec, mne to nejde ísť niekde do fitness centra a tam cvičiť. Ja to nemôžem. Včera som išla okolo jedného fitness centra a len z otvorených okien som počula hudbu, ktorú ja vôbec proste ja s ňou nerezonujem. Mňa by tá hudba rozladila, takže ja nemôžem ísť do štúdia. Keby tam bolo ticho, nejaké, že len nepúšťajú žiadnu hudbu, tak
by som sa tam rada išla pozrieť. Ale momentálne to nejde. Takže hýbem teličko, chodím na prechádzky, chodím do lesa. Také, pre mňa sú dôležité momentálne jemné pohyby, jemný, láskavý pohyb. A teličko si samo povie, čo potrebuje. Napríklad behať momentálne, to nejde. Behávala som, ale aj som bicyklovala, ale to momentálne proste teličko nechce, nepotrebuje to. Takže chodím na prechádzky do prírody, sadnem si niekde ku potoku, dýcham, to je ďalší dôležitý typ. Keď vám je nejako veľmi sa cítite tak nejako rozrušene, že neviete čo so sebou, sú aj také stavy, tak len vydýchnuť a chytiť sa sám seba, držať si teličko, že tu sme, tu som, vnímam ťa, cítim ťa. Som tu s tebou, pri sebe, srdiečko, alebo také nejaké boliestky, ak máte v tele, nie okrem tých teda nejakých akutných stavov alebo chronických bolestí, ale sú také transformačné príznaky, že to občas pichne tu, tam, alebo sa vám nejaká taká krátka nevoľnosť spraví, alebo sa vám zatočí hlava, alebo sa cítite tak emočne nejako rozladený, tak proste ostať v kľude a len dýchať. Vedome dýchať. A to prejde, nechať to prejsť. Tú energiu nechať len prejsť. Dobre sa uzemniť, nohy na zem. Často aj bosé nohy. Včera som napríklad stála na boso v rose, na orosenej tráve a to bol úplne balzam pre nohy a to necháva tie kozmické energie, ktoré prichádzajú, tak idú cez celé telo, jeho podporujú a odchádzajú do zeme a zo zeme zase vychádza to, čo potrebujeme cez telo hore. Ale to telíčko vie, to energie vedia, to hlava nevie, náš ľudský rozum s tým nevie zaobchádzať až tak. Takže uzemniť sa, piť, dýchať, dovoliť si nič nerobiť, relaxovať, byť aj mimo médií. Ja napríklad nepozerám žiadne správy už niekoľko rokov a ani už žiadne videá nesledujem, ktoré sa tým zaoberajú politikou a tým celosvetovým dianím alebo národným dianím. To nie je mojou úlohou. Takže byť mimo médií, dávať pozornosť tomu, čo vám robí radosť, čo vám robí dobre. A nie ešte si pridávať stres zvonku. Keď napríklad pracujete niekde na plný úväzok alebo máte ešte rodinu, deti, takže nemusíme všetko vedieť, nemusíme všetko riešiť. Obmedziť sa na to podstatné. Na to, čo vám robí radosť. A v správach aj tak nie je pravda. Takže v tých 3D mass médiách, takže ale to tiež nechávam tak, bez komentára väčšieho a proste dávam aj ja pozornosť tomu, čo mi robí radosť, čo ma baví, čo ma zaujíma, čo ma podporuje, čo ma vyživuje a nie to, čo mi berie energiu. No, ešte tu máme niečo? Aha, ešte. To som tento týždeň nejako intuitívne som prišla na to, že som si kúpila medovku a mám ju tu len na okne a robím si z nej čaj. A tá je tiež veľmi dobrá pre srdiečko, medovka, bylinka, rastlinka, melisa. A je veľmi dobrá pre srdiečko, lieči zranenia srdiečka a takisto upokojuje nervovú sústavu.
A keď cítim, že mi tak teličko úplne že vibruje, tak si dám takýto čaj. Alebo, ja neviem, kamilkový, ten je tiež taký všeliek. Proste to vás, možno niekto má rád ovocné čaje, alebo si robím čierny čaj s rúžovými lupienkami, to je tiež veľmi dobré. Už len tá vôňa ma, ja neviem, osvieži, alebo robí mi to dobre. A takisto eterické oleje. Bez toho by som teraz nedokázala existovať. Ja si niekedy len tak otvorím fľaštičku, vyberem si, že dnešný deň potrebujem takú a takú vôňu. Napríklad levandulu, alebo dneska potrebujem bergamot pre jasnosť. Alebo potrebujem ilang na harmóniu. Alebo sú rôzne zmesy, tak si len tak... Ja si to len otvorím, ovoniam. Niekedy si nakvapkám, že to mám aj tu v priestore, ale... Toto mi robí dobre, to ma podporuje a vracia ku sebe. K takému spomaleniu, k pokoju, pokojnosti, takej vyrovnanosti, rovnováhe, k tej vnútornej harmónii. K tomu spojeniu sa znova so sebou. A vtedy dokážeme vnímať aj to, čo znútra chce byť počuté. Nie len čo nám je predkladané zvonku. A ešte dobrým liekom, prostriedkom, medicínou, aj pre moje vnútorné dieťa, pre srdiečko, je pre mňa kakao. Ja si robím také nepražené, to je raw kakao, bez cukru, bez nejakých prímesí, niekedy z mlieka, niekedy z tých rastlinných mliek a dávam si do neho, čo ja viem, škoricu, kardamón, koriander, alebo klinček, či vanilku. To mi tiež dobre robí. Vnútorné dieťa to miluje a otvára srdiečko. Kakao je tiež veľmi dobré. Nie ako čokoláda a už vôbec nie tá sladká, ale kakao. To je taký môj nápoj. Moja medicína. No, takže proste venovať sa vlastnému srdiečku, vlastnému uzdraveniu. Aj keď máte rodinu, okrem toho tých, ktorí majú nejaké malé deti, za ktoré sú zodpovedné, ale každý sme zodpovední. V prvom rade za seba a len za seba. A keď sa dobre staráte o seba, tak je potom dobre aj tým ostatným členom rodiny. A niekedy stačí len pár minút si vyhradiť pre seba, stiahnuť sa. Povedať, ja teraz potrebujem 10 minút pre seba. A už je to iné. Alebo sa, čo ja viem, pridať k deťom a hrať sa s nimi namiesto prania prádla, žehlenia a tak. Však to neujde. Ja viem, ja sa tiež prevychovávam ešte ďalej, naďalej. Tiež sa dívať na veci z inej perspektívy, z iného pohľadu. A potom vnímať, a dá sa potom, človek má aj iné myšlienky. A život je taký radostnejší. Tak. To som
povedala. A ešte teda ten jeden text, ktorý prišiel ku mne minulý týždeň a veľmi ma dojal. Až mi slzičky vyšli. A ten vám prečítam. To môžete používať ako rannú inšpiráciu, také ranné naladenia a pridať sa k neviem akému množstvu ľudí k tomuto poľu, ktorí sa každé ráno takto naladia. Od roku 2023 to iniciovala jedna astrologička. Ja som tento text preložila z nemčiny a dám ho aj pod video ako text. Môžete si to tam potom pozrieť a kto to tak chce, kto to tak cíti, môže sa pripojiť k tejto skupine ľudí a vtedy je tá energia taká aj silnejšia a podporujeme sa navzájom ešte viac. Tak, teraz vám ho ešte prečítam. Som pripravená alebo pripravený nechať sa inšpirovať mojou dušou a otváram sa láske, milosti a liečeniu, uzdraveniu pre najvyššie dobro všetkého, čo je. Druhá veta. Dovolujem si byť v mojej božskej sile na najvyššej úrovni. A treba to opakovať 3-krát. Môžete si k tomu pustiť aj hudbu. Je to taká ranná meditácia, také ranné naladenie sa na tento deň. A to, čomu dávame pozornosť, to silnie, to podporujeme. Takže keď sa ráno takto naladíme, ako keby sme informovali, informujem tým môj systém ráno, aký je môj zámer na ten deň, čo chcem. A to potom sa deje krok za krokom postupne. Nejde to zo dňa na deň, ale taká malá inšpirácia na ranné naladenie. Možno vás to tiež osloví, takže to napíšem ešte pod video. No a dneska mám oblečené aj nové šaty. Tie majú dneska premiéru. A to bola tiež pre mňa jedna veľká výzva, ale o tom vám potom poviem. Inokedy. To taký malý príbeh s prenastavením vnútorným a pustením starých presvedčení. To zase inokedy. Takže vám prajem veľa radosti, krásne premeny pre každého z nás. A tiež Božie požehnanie. Majte sa zatiaľ.